Tu ide o to, že, že tým vývojom tej techniky a, a vývojom toho loďstva sme sa dopracovali k nejakým dopravným prostriedkom, ktoré takisto museli byť chránené, ktoré, ktoré vlastne zmultiplikovali schopnosti tých vojakov. Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je expert na obranu, pán Ivan Bilohuščín. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. Pán Bielohuščí, dneska sa pozrieme na obrnenú techniku. Prečo stále obrnená technika aj v 21. storočí hrá taký prím v súčasných vojenských konfliktoch, napríklad na Ukrajine? Obrnená technika je vlastne jediný prostriedok, ako chrániť vojakov na boisku pred všetkými tými nástrahami, ktoré tam existujú. Niekto môže povedať, že áno, obrnená technika teraz horí, je zraniteľná, ale stále sme nenašli lepší prostriedok, ako ako ochraniť tých vojakov pred účinkami delostreleckej paľby alebo malých zbraní. Aj keď napríklad ten, ten body armor, tie neprestrelné vesty a neprestrelné obleky prešli veľkým vývojom, stále to nie je ani zďaleka to, čo už aj to najľahšie vozidlo poskytuje tým vojakom. Okay, čiže dokedy budú vojaci fyzicky na boisku, dovtedy budeme ich potrebovať nejakým spôsobom chrániť. Áno, tak kým sa nevymyslia možno nejaké tie osobné štíty, ako sme videli v Dune alebo v nejakom sci-fi, tak stále budeme potrebovať obrnené vozidla, či sa nám to páči alebo nie. Keď to zoberieme historicky, tak pravdepodobne to prechádzalo rôznym vývojom. Najskôr sme mali tých vojakov, sme obrňovali proti rezným zbraniam, hej, a bodným potom neskôr proti šípom a nakoniec proti gulkám a teraz asi stále proti gulkám, ale trošku iného charakteru. Áno, áno. Samozrejme, to, to, to personálne brnenie prešlo svojim vývojom vlastne už od, od staroveku, možno práve keď si ľudia obliekali na seba nejaké mamutie kože, ale tu ide o to, že, že tým vývojom tej techniky a, a vývojom toho loďstva sme sa dopracovali k nejakým dopravným prostriedkom, ktoré takisto museli byť chránené. ktoré ktoré vlastne zmultiplikovali schopnosti tých vojakov, často od nejakých starých husických vozov, hej, ktoré sa používali vo forme hradby, alebo už ten kôň znamenal veľmi veľký posun v schopnostiach vojakov na bojsku a potom samozrejme prišli, prišli dopravné prostriedky, ktoré to zas posunuli na ďalší úroveň. OK, ale predtým nie sme mali nejaké kolesové dopravné prostriedky, ktoré sa dali použiť už vlastne roky alebo stáročia bojovalo na mori a s tým súvisí e, začiatok teda tejto prezentácie, ktorú tu áno. máte. Tak pozemná technika, zárodok obroňovania pozemnej techniky je v loďstve. E, stáročia sa používali samozrejme drevené lode, pretože tá technológia tých plachiet neumožňovala jednak tie ťažké lode poháňať a jednak tá metalurgia nebola na takej úrovni, aby sme vo veľkom vedeli produkovať nejaké oceľové pláty mimo, mimo nejakých zbraní alebo, alebo tých personálnych brnení, ktoré boli veľmi prácne, veľmi drahé. Hej. Takže tam máme, až v 18. storočí vlastne ten vývoj prišiel do toho bodu, kedy sme jednak sme potrebovali obrniť tie lode, pretože prišli do, prišli do výzbroje tzv. Fajzans kanóny, ktoré to boli vlastne prvé kanóny, ktoré vedeli strieľať výbušné strelivo z kanóna. Hej, dovtedy sa výbušné strelivo strieľalo iba z mažiarov. To bolo vlastne takou veľkou oblúkovou trajektóriou. Tie mažiare strieľali, bolo to dosť nebezpečné, museli sa tie gule zapaľovať predtým a, a bolo to skoro rovnako nebezpečné pre obsluhu ako, ako pre tých na tej druhej strane. Týmto sa vlastne začala éra diel, ktoré mohli strieľať priamo po plochej trajektórii a mohli strieľať vysoko výbušné náboje. A tie náboje mali veľmi zničujúci účinok na lodné trupy, ktoré boli stávané z dreva. Takže vtedy začala potreba toho, že aby sme obrňovali lode, nielen drevo už nebolo postačujúce, začali sa na lode montovať aj oceľové platy trošku neskôr tu máme príklad slávnej lode USS Monitor. Tá vlastne bola z éry občianskej vojny. Na vodu, myslím, vyšla v roku 1861. Ako sme si už hovorili, ten párny stroj umožňoval to, že aj tá ťažká loď s tými, s tými plátmi alebo s tými železnými plátmi sa mohla efektívne hýbať. S plachtovou technológiou to, to nebolo dosť dobre možné. Takže toto bola jedna z takých prvých lodí, ktoré, ktorá tie oceľové platy dostala. A má taký zvláštny tvar, vyzerá to trochu ako pontón. Áno, áno to bola loď, vlastne ona, ona dala názov celej triede lodi, tzv. monitor, ktorý je určený na pobrežnú obranu. Nie je to loď určená na tzv. high seas, hej, na, na otvorený oceán, skôr je, to, skôr je to k tým pobrežným vodám, čo v dobe americkej občianskej vojny, kedy sa... Kedy sa loďstvo využívalo na také pobrežné, rýchle útoky alebo, alebo obliehanie miest ako Atlanta napríklad, tak, tak to, bolo, to bolo preferované. Nebolo veľmi potrebné, vzhľadom k tomu, že to južanské loďstvo nemalo príliš veľkú silu, aby, aby sa nejaká high seas fleet alebo nejaká veľká flotila, ktorá mohla ísť na otvorený oceán, robila. Tuto vidíme napríklad, veľká novinka vtedy bola otočná väža, v ktorej boli kanóny, nebol to ten klasický štýl lode, ktorá mala kanóny naskladané na boku trupu. Ale, ale bola to otočná väža, ktorá mohla páliť do ľubovoľného smeru. A, A ten... to bolo už teda také ocelové obrnené proste? Áno, áno. Či nie, to je to, bolo... nie je to drevo, hey. hej. lebo nie je to Základ vidíte. konštrukcie bol stále z dreva, ale ten povrch už, už sa obrnil tou oceľou, aby, aby odolávala tým vysokovýbušným strelom z tých, z tých kanónov Faizance. No a ten vývoj napredoval veľmi rýchlo a tu si pozrieme, toto je HMS Dreadnought, pre, pre, to je notoricky známa loď pre nadšencov, vlastne obe lode sú notoricky známe. To bolo už v roku 1906, to znamená, že v priebehu nejakých 40 rokov alebo 45 rokov máme od prvých tých ironclad, hej, tých obrnených lodí, po už veľmi, veľmi vyspelú loď s veľkými kanónmi, ráže 300 mm a viac, otočné väže, celo, celo oceľová konštrukcia, párna turbina, takže tam už, tam už ten vývoj to bolo normálne, že Naval Arms Race, že nejaká, nejaká vojna výzbroje medzi Nemeckom a Veľkou Britániou vtedy panovala, keď ten vývoj napredoval veľmi rýchlo. Ten vývoj bol tak rýchly, že na začiatku prvej svetovej vojny už HMS Dreadnought bola považovaná za zastaranú loď v priebehu 8 rokov jej existencie. Takže keď my si myslíme, že žijeme v rýchlych dobách, tak nie je to tak celkom pravda, pretože tieto, tieto zbrojné technológie mali svoje veľké prudké napredovanie už v minulosti. A hlavne obdobie okolo prvej svetovej vojny a 19. storočie bolo, bolo, v tomto smere veľmi, veľmi revolučné. Mhm. Uh -huh. A keď sa potom pozrieme na tie pozemné systémy? Áno, v pozemných, pozemných systémoch nastal podobný vývoj ako v tých námorných. Tá ničivosť tých pechotných zbraní a delostrelectva okolo polovice toho 19. storočia začala prudko stúpať. Objavili sa napríklad tieto krupové kanóny, ktoré mali veľkú novinku, že boli nabíjane zozadu. To znamená, mohli mať drážkovanú hlaveň, ktorá zvyšovala presnosť, tá kadencia streľby bola podstatne väčšia ako, ako u spredu nabíjaných kanónov a mohli byť okolo nich vybudované lepšie pozície, pretože nemuseli vojaci behať dopredu ten kanón nabíjať. To znamená, dalo sa to aj lepšie trošku opevniť. E, to bola jedna vec, ktorá na tú útočiacu pechotu, lebo keď si na napoleonské vojny, alebo, alebo keď film Patriot, hej, tam to bolo zobrazené, že vtedy tí vojaci tak pochodovali dopredu na nejakú blízku vzdialenosť okolo 50-100 metrov, vyťahli muškety a začali to po sebe páliť, hej. Tak to bolo, to bolo také, taká klasická vojna tých napolenských vojen a potom už americká občianská vojna znamenala zmeny aj vďaka tomu, že tie zbranie sa začali zdokonaľovať a tuto máme revolúciu v pechotných zbraniach. Toto je Dreyseho puška, tuto vidíme záver. Toto je vlastne prvá puška, ktorá mala valcový u uzáver. To znamená, umožňovala nabíjanie zozadu, nie z predu. To znamená, nemuseli ste tú mušketu tým typickým takým napoleonským spôsobom tú guľku tam tlačiť. A to umožňovalo jednak oveľa rýchlejšiu streľbu, nejakých 6 rán za minútu vedel skúsený vojak alebo trénovaný vojak relatívne ľahko s touto puškou vypáliť. A takisto tam už bola drážkovaná hlaveň, to znamená, že tá guľka nabrala rotáciu, čo ju stabilizovalo a už bola presná na stovky metrov. Už to nebolo, že je presná na desiatky metrov, ako bola mušketa, ale, ale bola presná na stovky metrov. Pušky sa používali už predtým, aj napríklad v ére americkej občianskej vojny, ale tá drážková na hlave spôsobila to, že tie pušky sa veľmi ťažko nabíjali, preto sa uprednostňovala dosť dlho mušketa, ktorá mala hladkú hlaveň a tým pádom sa nabíjala rýchlejšie. Uh -huh. Ale tie drážky teda nie sú rovné, ale sú nie. tak, aby ju zatočili. Áno, to je taký vývrt, ktorý tú buľku zatočí a tým ju stabilizuje v lete, to znamená, ona je potom oveľa presnejšia. Uh -huh. Tuto máme francúzsky vynález, to je chasepotová puška alebo potová puška, no netrofám si na tú francúzskú výslovnosť. E, vlastne tieto zbranie sa všetky tri stretli vo francúzsko-prúskej vojne v roku 1870 a tam už sa ukázala naplno tá, tá, ten zničujúci efekt tých zbraní sa ukázal naplno, kedy prúska pechota útočila na francúzske pozície, mali obrovské straty spôsobené paľbou francúzskych vojakov vyzbrojených touto chasepotovou puškou, ktorí už boli schopní miernej streľby na veľmi dlhú vzdialenosť a takisto 6 vystrelov za, za minútu. Už ani, už ani to tá pechota v priamene v otvorenom teréne jednoducho nevedela zniesť. Prú si tú vojnu nakoniec vyhrali, hlavne vďaka týmto, týmto krupovým delám, ktoré tou paľbou vždycky tú zakopanú francúzsku pechotu vedeli vedeli z tých pozícií nejako deložovať. Mm -hmm. Čiže e, zásadné v týchto obdobiach bolo práve, kto má nejakú technickú novinku áno, áno, a kto nie. Áno, presne. Ale zásadné pre našu diskusiu je, že tá palebná sila tej pechoty vzrastla na toľko, že otvorené útoky pechoty bez ochrany sa stali veľmi problematické a napríklad ka útoky ka kavalérie takisto. To boli tie také tradičné zbrania alebo tradičné metódy útoku, ktoré, ktoré boli preferované. 2000 rokov, takže začala vlastne revolúcia v tejto palebnej sile a revolúcia v oxaltovom Čiže vtedy už nemalo voľmi. význam nejako nastúpený regiment maširovať dopredu. Roztrielali proste na cudzku. Áno, Prusy to robili a výsledkom boli, boli veľké straty, aj keď nakoniec vyhrali, pretože tá pruská disciplína v tých ďalách mali veľkú technickú prevahu pred francúzmi, ale už bolo jasné, že, že, tá, že niečo sa musí zmeniť, že tá era sa pomaličky končí. Aj keď potom revolúcia pokračovala, samozrejme tie pušky, ten valcový odsunný uzáver, ktorý bol vlastne najväčším vynálezom, už spôsobil to, že tie pušky sa začali zdokonaľovať ešte viac, pribudol nám zásobník, už to boli opakovacie pušky, tá kadencia streľby priemerného pešiaka ešte, ešte vzrástla. Tuto máme napríklad pušku systému Mannlicher, ktorá bola rakúsko-uhorská puška, potom ďalšia, ďalší veľký vynález, tu máme Sera, Hajrama, Maxima so svojím vynálezom guľometom, to takisto spôsobilo, zrazu jeden človek mal kadenciu streľby 600 vystrelov za minútu. To už bolo naozaj zničujúce pre pechotu. A e, revolúcia v delostrelectve zo zadu nabijaných kanónov takisto pokračovala. Tu máme napríklad príklad e, e, francúzskeho kanóna vzor 1897. 75 mm kanón, ktorý dokázal veľmi rýchlo strieľať, to bolo cez 10 výstrelov za minútu, ktorý tento kanón e, vďaka v špeciálnej konštrukcii záveru, že tí vojaci tam vedeli ládovať a prediať. A nemalo to nejaký zásobník vzadu? Alebo nie, nie, niečo nie, ale také... tí vojaci jednoducho vedeli, vedeli do toho ladovať tie strely veľmi rýchlo a ten, ten kanón vedel veľmi rýchlo páliť. Takže a to bolo sa... potom asi najväčší problém prehrievanie, nie? Že, že nemohli páliť to boli. Ani nie, tak keď ten, keď ten, útok trvá, neviem, pár minút alebo pol hodinku alebo tak, tak ten kanón, trošku sa počkalo, kým ten kanón uh, vyschol a išlo sa ďalej. Uh -huh. Takže... Tu sa dostávame vlastne k tomu, čím sa mali tí vojaci teda chrániť, keď už teda proti takejto sile nemohli byť len, len oblečení a normálne stať. Áno. Tu vlastne vidíme prvé, prvé obrnené vozidlá. Tá prvá svetová vojna ukázala v plnej náhote to, že útočiaca pechota už má veľmi, veľmi malú šancu na úspech proti pripravenej obrannej línii už Nemci, keď útočili podľa toho pôvodného plánu, tak na rieke Marných zastavili napríklad anglický expedičný zbor vyzbrojený puškami Lee Enfield. Mal takú vec, že Mad Minute sa to volalo a tam jeden pešiak dokázal vypáliť, myslím, 20 rán alebo, alebo 30 rán za minútu v tejto Mad Minute. To znamená, že Nemci si mysleli, že proti ním je guľometná palba. Takže trénovaný vojak s opakovacou puškou plus guľomety spôsobili, že tie klasické masové útoky pechoty sa stali nemožnými. V prvej svetovej vojne časom sa vyvinuli už v tom roku 1916-17 také dva prístupy. Nemci vyvinuli tzv. infiltračnú taktiku alebo Sturmtrupper, Sturm ako zby, neviem ten nemecký názov, teraz mi to vypadlo. Uh, oni vyvinuli takúto infiltračnú taktiku, že malé skupinky vojakov využívali terén, snažili sa čo najviac priblížiť k tej nepriateľskej línii, už neutočili otvorene v nejakých masových útokoch, uh, mali veľa granátov, mali, mali zbranie na boj zblízka, priblížili sa k tým zákopom, zahádzali ich granátmi, potom do nich vnikli a, a zbraniami pre boj zblízka vlastne tie zákopy čistili. Spojenci, keďže mali industriálnu prevahu, tak stavili aj na tieto obrnené vozidlá. Vlastne obrnené vozidlá už boli predtým, tuto vidíme príklad obrneného vozu Rolls-Royce, ten je ešte z predvojny, aj boli nejaké predvojnové konštrukcie, ale tým, že to bolo na kolesách, tak v tom teréne Prvej svetovej vojny to nemalo šancu na nejaké manevrovanie. Potom vynález husenicových pásov bol ten, ktorý bol prelomový pre konštrukciu tanku. Tu vidíme vôbec prvý prototyp tanku nazvaný Little Willy, ktorý skonštruovali Angličania. To bolo koncom roka 1916. Len tam nevidím žiadnu hlaveň, nerobí Toto bol tank iba... tankom, čo robí vlastne tank tankom? Tank tankom robí hlavne tieto husedicové pásy, potom to robí spaľovací motor, ktorý vlastne vôbec umožnil konštrukciu tanku, pretože párny stroj bol veľmi ťažký a veľmi objebný na to, aby, dokázal poháňať niečo na zemi. Pri lodiach to nebol taký problém, pretože tam je objebný trúb, ale, ale bez spaľovacieho motora by tank nebol možný. Toto je vlastne iba prototyp, ktorý mal demonstrovať nejakú funkčnosť, že ten tank prejde nejakým terénom pri nejakej váhe s nejakým motorom. Takže zbranie ešte neboli potrebné, to bolo, chceli dokázať, že vie sa to hýbať. Hej a tam eh, oni to nazývali najprv, že land ship, akože pozemná loď, ale povedali si, že Nemci, keď budú počuť ten názov, tak, tak hneď prídu na to, že čo to je, že, že je to niečo, čo sa hýbe po zemi a má to dela a je to obrnené, tak eh, povedali si, že vyzerá to ako nádrž na vodu, tak to nazvame tank, ako po anglicky, on po anglicky nádrž sa volá tank, takže, takže máme tu Áno. Etymologické, Áno. Okienko. Etymologické okienko. No a tu už máme prvý taký bojový tank Mark 1 britský, ktorý už bol operačne nasadený tu už vidíme kanóny v takýchto bočných kazematách, ktoré boli po dvoch stranách. Malo to nejaké guľomety. Posádku niekoľko mužov, myslím, že 8 až 10, musel tam byť technik, ktorý sa staral o motor pretože samozrejme ten motor mal nejakých možno 100 koní a na, na, také obrovské vozidlo a v takom teréne to bolo stále dosť podmotorizované a pomalé. Ten pancier bol relatívne tenký, ale zasa bol to, bol to, celkom prelom a pre Nemcov to bolo prekvapujúce, keď tie tanky boli nasadené. Postupne sa oni tiež naučili, ako sa s tými tankami vysporiadávať. Prišli nové taktiky, špeciálne zbranie, napríklad veľkorážne pušky kalibr 13 mm, ktoré, ktoré, dokázali prebiť čelný pancier týchto tankov. Potom prišli zasa dokonalejšie tanky. Zasa máme tu ten arms race, hey, že... že Čiže, či, je viac to brnenie, alebo áno, tá zbranie, áno zasa, ktorá to nás prevádza vlastne celú, celú históriu obrnených vozidiel že, že je to zbraň proti protizbraň. Keď zhrublo brnenie, zdokonalili sa kanóly. A zdokonalili sa kanóly, tak potom zasa brnenie, to je stále na takú prešmičku sa to hralo. A tu vidíme typ Renault FT-17, to bol prvý tank takej už modernej koncepcie. To malo posadku iba dvoch mužov, na rozdiel, na rozdiel od asi desiatich, ktorý mal tento Mark I. Bol to ľahký tank, pretože ten konštruktér Renault si povedal, že že ten tank bude vždy podmotorizovaný, pretože nemáme také motory, ktoré by veľmi ťažký tank vedeli poháňať dopredu. Tak on skonštruoval ľahký tank, ktorý bol malý posadka iba naozaj iba dva a muži zase to malo otočnú väžu, ktorá bola veľmi efektívna. A tieto tanky boli také prvé také naozaj modernej koncepcie, že, že spaľovací motor, husenicové pásy väža. A to bolo už počas prvej svetovej vojny. Toto aj? bolo počas prvej svetovej vojny. Tento tank sa udržal vo výzbroji až do druhej svetovej vojny. Takže bol veľmi, veľmi úspešný. Ukázal sa ako schopný. Áno, ukázal sa ako schopný. V prvej svetovej vojne bol problém ten, už nebol problém ku koncu vojny, ale v tom roku 17-18 prelomiť líniu, pretože už sa to relatívne rutinne darilo pomocou týchto tankov spojencom a aj pomocou tej infiltračnej taktiky Nemcom. Problém bol exploitácia toho prelomu, ktorý potom nastal. Čiže nejaký prielom? Áno, prielom. Vy potrebujete pretrhnúť frontovú líniu a teraz čo ďalej? To znamená, už predtým vznikla, pred, už predtým pred vojnou, ešte v 19. storočí vznikla napríklad Jomene alebo von Clausewitz, už začali Žomené začali, vo Francúzsku, von Clausewitz v Nemecku, začali rozpracovať nové strategické teórie, ktoré hovorili o hĺbkových operáciách, čo robiť, čo robiť na to, aby sme využili ten taktický úspech na nejaký, na nejaký strate, strategický prelom. Takže tu máme schému, vtedy sa vlastne zrodila v medzivojnovom období v Rusku Tuchačevský a Iserson, vo Francúzsku De Gaulle a v Nemecku Guderian, pracovali s veľmi podobnými konceptami tzv. Hĺbkej, hĺbkovej operácie, ktorá aj v tom využití tých Nemcov dostala názov Blitzkrieg. Už von Klausewitz napríklad prišiel s teóriou tzv. švérpunktu alebo, alebo, takého neurologického bodu alebo hlavného bodu, kde sa má sústrediť všetka sila. Takže tuto vidíme, že vy máte nejakú frontovú líniu, ktorá môže mať stovky kilometrov, ale v teórii Blitzkriegu sa zameriate na jeden bod alebo, alebo na zopar hlavných bodov, tam sústredíte sily, prelomí sa fronta a potom na, Keď prelomíte tú frontu, tak potrebujete mobilné jednotky, ktoré do toho prielomu vniknú a potom vniknú do nepriateľového týla a začnú tam robiť všelijaké všemožné neporiadky. Aby, aby vlastne tá exploitácia toho prielomu fronty bola maximálna. Takže keď vy narušíte protivníkovo zásobovanie... Keď narušíte prísun čerstvých jednotiek, prísun munície, rozdelíte jednotky na viacero častí, tak jednak nepriateľ často nevie, čo sa deje. Je demoralizovaný, pretože ten postup zvyčajne je strašne rýchly, nevie, kde je. Jednotky sa nevedia spojiť, nemajú muníciu, ich týlo je často zničené, dôležité body v ich týle sú obsadené. Jasne, ale inými slovami, tá, teda, tá, ten prielom v tej taktike bol možné v tom, že vy tam vlastne prelomíte tú líniu a necháte ako keby tu zvyšok tej líny ako keby intaktný a skôr áno. im odrežete to zásobovanie áno, takiaľ, a ich dočistíte ako keby potom. Áno. Už to nebola vlastne pozičná vojna, alebo nebola to pozičná teória, ale bola to tá hĺbková teória hĺbkovej operácie, že vy, vy, sa nechcete, vy sa chcete minimálne stretnúť s bojovými jednotkami protivníka alebo s jeho opevnenými priestormi. Často, keď sa dá, tak sa to obchádza, alebo sa len sústredí nejaká sila, takzvaná, takzvaná šoková sila alebo prielomová armáda, ktorá má veľa pechoty, špeciálne obrnené vozidla, ktoré sú určené úplne na ten prielom a za ňou už čaká nejaká motorizovaná tanková armáda, ktorá do toho prielomu vnikne a už ide za svojimi, za svojimi cieľmi v protivníkovom týle. To bola napríklad nemecká teória rýchlo prelomiť frontu a potom do nej vniknú armády, ktoré, z ktoré každé z nich má už nejaký konkrétny cieľ v protivníkovom tyle a snaží sa ho čím skôr dosiahnuť. Uh -huh. To bol ten blitzkrieg. Aká je vlastne, uh, ako by som povedal, uh -huh. slabá stránka takejto taktiky? Slabá stránka, to si rozoberieme neskôr, ale postupne ten blitzkrieg, keď sa vyvíjal, tak vyvíjala sa proti nemoje obrana. Najprv to bol samozrejme šok, čo si môžeme ukázať na ďalšom obrázku. Tuto je Blitzkrieg v praxi, taký strategický Blitzkrieg, to je útok Nemecka na Francúzsko v roku 1940. Vlastne prvá svetová vojna medzi Nemeckom a Francúzskom, ktoré boli hlavné bojujúce národy bez nejakých veľkých územných zmien, trvala 4 roky. Tuto za pár dní bol prielom fronty francúzskej a potom, keď si všimnete, tá francúzska fronta vyzerala nejako takto na začiatku vojny. Nemci prešli v tomto priestore cez Ardeny. Za pár dní už urobili tento takýto oblúk alebo predmostie v tej francúzskej obrane a za ďalších pár dní už boli pri Kanári La Manche. Tým pádom odrezali veľkú časť francúzskych síl a takisto britský expedičný zbor v tomto území, kde nebolo spojenie s tým, s tým hlavným francúzským, vlastne s francúzskom, boli demoralizovaní, nevedeli poriadne, čo sa deje, vlastne vyústilo to až do evakuácie britského expedičného zboru a časti francúzskej armády pri Dunkirku o čom je aj pekný film natočený, ale, ale, celkovo to bolo veľká strategická prehra na francúzskej strane. Jediný, kto to videl, bol generál de Gaulle, ktorý, tuto je taká modrá šípka, ktorú, ktorú asi nebude vidieť, ale francúzi, alebo kombinované britsko-francúzske sily sa tuto pokúsili o protiútok, čo bolo také slabšie miesto nemeckej obrany, pretože vám, keď tie klíny preniknú do hĺbky, tak stále tie kraje tých klínov sú, sú ako keby obnažené, hej. Tam za nimi ide motorizovaná pechota, ktorá sa rozmiestňuje po okraju a, a má tie klíny brániť, aby, aby vás neodrezali, lebo keď vás odrežú, tak zase vy ste obklúčení, nie je váš nepriateľ, takže... Tu sa Francúzi o to pokúsili, o, o tento protiútok, ale boli odrazení nemeckými 88 mm kanónmi, ktoré im zničili veľa tankov. OK, čiže... Uh ak niekto v odcovkách pocítil ten blitzkrieg na vlastnej koži, tak to boli Francúzi na začiatku. Áno, pred, Svetovej... pred, nimi Poliaci, potom Francúzi a potom sovietský zväz, ktorý v tých úvodných fázach tej veľkej vlasteneckej vojny, ako oni to nazývajú, po tom útoku 22. júna 1941 prišiel o ohromné, ohromné armády práve v dôsledku toho Blitzkriegu. Uh -huh. Teraz sa dostávame k druhej svetovej vojne. Ako sa tam menili áno, tak, tie obrnené vozidlá? Lebo tam už vtedy hrali Prim. Áno. Tak ten Blitzkrieg vlastne stál na tých obrnených vozidlách. Oni ho, oni ho umožnili a tá motorizácia armády umožnila ten Blitzkrieg. Ináč by nebol možný. V prvej svetovej vojne napríklad nebol možný, pretože, pretože taká motorizácia, alebo taká dokonalá motorizácia, ako už bola v druhej svetovej vojne, ešte nepanovala a tie konštrukcie tankov nevedeli pôsobiť do hĺbky nejakých stoviek kilometrov. Tak v druhej svetovej vojne sa to už zmenilo a máme taký, takú modernú koncepciu tých, tých mechanizovaných a motorizovaných armád. Tu vidíme tank T-34 vo verzii 85, ktorý bol takým ťažným koňom sovietskej armády, to bol stredný tank, ktorý bol veľmi veľmi vhodný práve na, na tie hĺbkové operácie. Tuto vidíme tank Tiger, slávny tank nemeckej armády, toto je ťažký tank ktorý bol práve vhodný na tie prielomy fronty a, a, na tie útočné operácie, kde sa očakával veľký odpor. Ale vzhľadom k tomu, že po väčšiu časť vojny potom sovieti od roku 1943, Pri, bytka pri Kursku už sovieti boli v ofenzíve, tak už mal viac a viac defenzívne úlohy a nie, nie, ofenzívne. Potom máme, tanky sú iba jedna zložka tej mechanizovanej armády. Potom máme samohybné ďalostrelectvo. toto je typ VESPE, nemecký typ, ktorý doprovádzal, tie tankové armády a poskytoval tú palebnú delostreleckú podporu, pretože musel byť takisto motorizovaný, pretože tie diela ťahané koňmi, tá klasická artiléria jednoducho nestačila na ten, ten postup tankov. Takisto ku koncu vojny Nemci skonštruovali tento typ Wilberwind, lebo už mali, nemali vzdušnú prevahu, takže potrebovali niečo, čím sa vedeli brániť proti spojeneckým hĺbkovým náletom. Tuto pre doprovádzajúcu pechotu boli skonštruované obrnené transportéry alebo... BVPčka. Be, ešte to neboli BVPčka, boli väčšinou ľahko vyzbrojené iba, iba guľometmi. Boli rôzne typy, niektoré sa už aj trošku podobali, napríklad nemecký typ Puma na, na také modernejšie BVPčka, ale, ale väčšinou to boli iba také klasické obrnené transportery, že malo to nejaký guľomet, ale už aj to bolo veľkým posunom, pretože, pretože už to vedelo braniť pred šrapnelom artiléry a pred, pred malými zbraňami, aspoň, aspoň do nejakej miery, ale pointov bolo to, že tá pechota mohla za tými tankami e, ísť. No a toto je najdôležitejšie vozidlo asi celej vojny, to je americké nákladné auto Studebaker ktoré bolo v 10 tisícoch kusoch dodané aj do Sovietskeho zväzu a to umožnilo tú veľkú mobilitu tých sovietských armád pri operácii Bagration alebo vyselsko oderskej operácii. Tieto, tieto vozidla prepravovali jednak pechotu, jednak zásoby, muníciu, všetko možné. Takže vlastne zo všetkých týchto vozidel toto tu je najdôležitejšie pre, pre vojnu. To najmenej obrnené, najmladšie? Áno, áno, áno. To také, také najmenej slávne alebo najmenej... najmenej e ako by som to fleši, hej, tak, tak to je. Dobre, ako to vyzeralo počas Studenej vojny? Tak tá druhá svetová vojna ukázala, že ten koncept tých obrnených operácií samozrejme bol, bol platný a všetky armády po tej druhej svetovej vojne vyzbrojovali tak, aby boli schopné viesť veľké mechanizované operácie. Tanková technika sa vyvíjala relatívne rýchlo, tu máme napríklad britský, povojnový britský typ Centurion, ktorý bol už veľmi, veľmi pokročilou konštrukciou, používal sa dlhé roky, to bolo tak tesne po, po druhej svetovej vojne. Potom, tuto vidíme, vyvinul sa koncept bojového vozidla pechoty. Čo je to, aký je rozdiel BVP versus tank? No tak tank je ťažko obrnený, BVP je väčšinou ľahko obrnené, je masovo vyrábané, BVP slúži pre prepravu pechoty na boisku a následnú palebnú, palebnú podporu pechoty. Vlastne zistilo sa, že ten obrnený transporter nebol až tak, až tak pri tej podpore pechoty účinný, pretože bol vyzbrojený väčšinou iba ľahkými zbraňami maximálne nejaký e, ťažší guľomet, ale nebolo to ono. Takže Sovieti a myslím, že aj Nemci zároveň prišli s týmto konceptom bojového vozidla pechoty, ktoré už bolo o niečo ťažšie vyzbrojené. Málo, vo výzbroji aj protitankové strely. Napríklad BVP, že si dokázalo nejakým spôsobom poradiť aj, aj s nejakými tými ťažšie obrnenými vozidlami protivníka. Lafetovaný guľomet a samozrejme výsadok pechoty. Tam veľkú úlohu hrálo aj to, že sa počítalo s použitím jadrových zbraní, to znamená, že tá pechota, keď mala prekonať nejaké zamorené územie, tak oveľa lepšie bolo, keď ho prekonávala v nejakom vozidle. Mohla z neho strieľať a, a až po prekonaní toho zamoreného priestoru, potom bola vysádzaná na bojové operácie, alebo rozvíjana. Toto už sa pozeráme na samohybné dielostrelstvo? Áno, toto je samohybné dielo M109 Paladin, ktoré takisto po vojne vyvinuli Američania to je pokračovanie toho konceptu z druhej svetovej vojny, čo sme videli u typu, u typu BSP. Tu vidíme vlastne zdokonaľovanie tej techniky, ktorá, ktorá, bola vyvinutá počas, alebo používaná už počas druhej svetovej vojny. Toto dielo prešlo viacerými, viacerými úpravami, viacerými vylepšeniami. Používa sa aj dodnes aj na Ukrajine tento typ, ale toto je jedno, jeden z raných modelov toho M109 Paladin. Len potom už sa ako je to vlastne, čo sa týka delostrelectva? Nepresadilo sa predsa len aj neskôr viac to ťahané? Tie ťahané húfnice, než, než takéto obrnené? Tá rýchlosť sa stále zvyšovala, zvyšovala, zvyšovala. Aj tie ťahané húfnice samozrejme majú svoje, svoje využitie. Keď napríklad potrebujete prekonať tú, tú prvotnú frontu, urobiť ten prielom, tak väčšinou sa naťahajú ťahané úfnice tam a, a tie sa využívajú na ten prelom. Sú samozrejme o mnoho lacnejšie ako, ako samohybné, takže používajú sa alebo pri, pri dobíjanie nejakých opevnených priestorov a tak, ale, ale už bola tá cena naozaj v na tej, tej mobilite, ten dôraz bol na tej mobilite a začali sa presadzovať oveľa viac tieto samohybné typy a začali sa masovo vyrábať. Mm -hmm. A tuto vidíme typ ZSU-23 Šilka, ktorý slúžil na ochranu proti, proti vrtulníkom alebo nízkoletiacim lietadlom. To bol, to bol sovietský typ, takisto Čiže Iš, išli, tie, vlastne tie línie vývoja viacerým, všetkými tými smermi, uh -huh. hej, že aj obrnené vozidlo proti nejakým vzdušným cieľom. Vlastne tá teória Blitzkriegu sa rozvíjala tak, že, že tá mobilita bola, tie armády, armády museli byť kompletne aj sebestačné v tých bojových funkciách. To znamená, že museli mať ochranu proti lietadlám, museli si vedieť poradiť s nepriateľskými tanky, s nepriateľskou pechotou, museli vedieť dobiť nejakú pozíciu, keď to bolo nutné, na to, na to bola užitočná tá artiléria, tak Takže tie, ten vývoj bol taký, že naozaj tá mobilita a tá, tá nezávislosť v tých, z tých veľkých zväzkoch bola, bola veľmi dôležitá. Uh -huh. Ako, ak, akými vlastne vývojom prešli tie západné tanky a potom tie, tie ruské? Alebo respektíve tie východné? Ano. Dal by sa povedať, že jedna z tých škôl bola lepšia, alebo zvíťazila, alebo dnes vidíme, že ktorá proste, ktorej sa darí lepšie? Ťažko povedať, ktorá by zvýťazila. V súboji one-to-one one by som stále dal prednosť západným typom oproti sovietským typom. Bola to však rozdielna konštrukčná škola, rozdielne metódy použitia. Tu keď si pozrieme taký typický západný tank, veľmi používaný Leopard 2A4. To už je verzia z konca 80 rokov, tu dostáva teraz aj slovenská armáda, nejako prepasovanú nejako vylepšenú. A tu je takisto z konca 80 rokov na Slovensku vyrábaná, vyrábaný tank T-72M1. Vidíte, že tá, ten T-72M1 je o dosť menší ten Leopard je naozaj veľký, veľký tank, ako, ako Ale skoro veľký, v, veľký, v čom? Akože celkovo? Tam bola rozdielna, rozdielna Te... filozofia tých tankov. Sovieti predpokladali, že budú útočiť. Pre nich aj obrana je útok. Oni sú stále proti protiútoky, proti útoky, alebo útoky, útoky, útoky. Takže oni preferovali, aby ten tank mal nízku siluetu, aby bol čo najťažšie zasiahnutelný. Tomu aj robilo... To malo aj svoju výhodu, keď ten tank je malý, že sa dal lepšie obrniť. Že, že tá hmotnosť nebola veľká, lebo nepotrebujete obrniť príliš veľký priestor. Takže tá hmotnosť sa stále držala okolo nejakých 40-45 tón. U tých, u tých sovietských tankov, kdežto u západných tankov prekračovala 60 tón. Niekedy sa blíži až k 70 tónám. Oni aj vyhodili 4. člena posádky, skonštruovali automatické nabíjacie systémy. To bolo aj v tanku T-72, aj u ďalšieho hlavného typu T-80. Západný prístup bol trošku iný. E, oni predpokladali, že sa budú práve že brániť vo, voči veľkým ruským tankovým armádam. To znamená, oni skonštruovali tie tanky tak, aby boli skôr defenzívne, aby veľa vydržali, aby vedeli, e, vedeli pôsobiť z vopred pripravených pozícií napríklad. A nedali tam automatické nabíjanie, ale nechali si nabíjača, ktorý bol stále o dosť rýchlejší hlavne v tých prvých minútach boja, ktorý je najdôležitejší, tak manuálne sa stále ten, ten kanón dá nabiť školeným nabíjačom rýchlejšie ako, ako tým automatickým A toto to to kritizoval uh, pán Fico, keď sa mali dodať nejaké nemecké tanky uh, na Slovensko, on hovoril, že aké to šroty nám tu dávajú, že na to potreba nabíjača, my sme Aha. už dávno, neviem kedy, za socializmu mali automatické nabíjanie pán Fico povie hoci čo, čo sa mu hodí, ale málo kedy je to pravda, tak asi toľko k tomu. OK, čiže uh, manuálne nabíjanie paradoxne bolo rýchlejšie. Áno, áno, a, a dodnes manuálne nabíjanie je rýchlejšie ako Samozrejme, ten nabíjač s tými ťažkými granátmi sa unaví, ale sú systémy, ktoré mu v tom pomáhajú. Nie je to, nie je to až také prácne. Samozrejme, keď musí mať nejakú dvojdielnú muníciu, tak, tak je to ťažšie. Jednodielná munícia samozrejme je ľahšia, ale, ale stále západný tank v tých prvých minútach toho, toho boja dokáže dosiahnuť o dosť väčšiu kadenciu, aj dvojnásobnú, keď je tam naozaj že skúsený, skúsený nabíjač, ako, ako tie sovietské tanky, ktoré sú odkázané. Tam sa nedá urychliť ten, ten automatický nabíjací systém. Mm -hmm. Ďalšia vec, bo, rozdiely, ako sme si už aj hovorili, boli v taktike, tá konštrukcia bola trošku iná, napríklad Západné tanky, tým, že boli väčšie, vyššie, mali tieto také veľké väže, vysoké, tak mali dosť dobrý negatívny námer. To znamená, dielo sa dalo namieriť až na minus 10 stupňov, kdežto sovietské tanky vedeli urobiť negatívny námer iba minus 5 stupňov. To sa využívalo na západe pri obrane, tuto je tzv. pozícia hold down, alebo, alebo to je pozícia, kedy máte buď predpripravenú pozíciu, že máte nejaký násyp, alebo boli vytipované normálne prírodné prekážky, kde sa tieto pozície dali, dali pekne, pekne urobiť, to znamená, že západný tank mohol prísť, prísť za týmto kopcom a strčala mu iba väža alebo prípadne iba, iba ten, ten pozorovací prístroj veliteľa. To znamená, že veliteľ iba pozoroval okolie pomocou toho prístroja, nikto ho nevidel alebo trčal len veľmi maličký kusok tanku, ale, ale on to aj tak videl a potom keď napríklad by zbadal nepreťah, tak by len trošku povýšil, že sa iba ťažko opancierovaná väža ukázala na tom, na tom horizonte a mohli strieľať vlastne z vrchola toho kopca, ale väčšina tanku bola stále chránená. To znamená, že nebola vystavená protivníkovej paľbe. No a tie sovietské tanky mali aj horšiu presnosť, najmä počas pohybu, takže tie tanky boli takmer nezraniteľné voči odvetnej paľbe, keď boli v takejto pozícii. Takže tu máme tri pozície, aj tu, tu má dokonca, že, že sa mohol totálne schovať alebo s týmto periskopom alebo hold down kde už mohol strieľať. Sovietsky tank tým, že mal menší negatívny námer, tak musel vždy na ten kopec výjsť vyššie a tým pádom bol vystavený, oveľa väčšia jeho plocha bola vystavená tej odvetnej paľbe protivníka. Ale ako som už povedal, sovieti veľmi nepočítali s tým, že tie tanky sa budú brániť a, a takisto si boli toho vedomí a každý tank ten T-72 alebo T-80 mal mal takú radlicu nainštalovanú, ktorá dokázala mu urobiť taký veľmi rýchlo taký zákop, do ktorého sa aj on mohol, mohol napríklad v rovnom teréne aspoň, aspoň trocha schovať. Uh -huh. Keď zoberieme tú silu, dajme tomu tých kanónov, tak čo, znamená to, že jeden presný zásah vyradí aj ten jeden tank zo služby, a aj druhý, alebo boli v tom nejaké rozdiely? Rozdiely v tom boli, záleží od zásahu, keď stále spredu bol, spredu bol ten tank najviac obrnený, takže tam ten zásah nemusel stále vyústiť. Hlavne tie západné tanky boli, boli, veľmi, veľmi spredu obrnené, ale, ale aj tie sovietské tanky, najmä T-80, boli na tom dosť dobre. Tam ide o vzdialenosť, o typ použitej munície, o zasiahnuté miesto. Ten pancier stále má nejaké slabé miesta, na ktoré, na ktoré viete utočiť. A Samozrejme, ináč sa utočí na point blank nejakých 200 metrov alebo 300 metrov, ináč sa utočí na 2 km. Takže, uh -huh. takže od toho to záležalo od tej taktickej situácie, od schopností tých strelcov, od zameriavacích systémov. Uh -huh. Napríklad v tom mali západné tanky dosť veľkú prevahu, že dostali termálne zameriavače už, už niekedy v 80. rokoch. sovietske tanky v tom dosť zaostávali v tých senzorických systémoch. Ako by mala vyzerať strela, ktorá prerazí ten pancier, respektíve ktorá spraví čo najväčší ničivý efekt tanku? Máme také dva typy, hlavné, dva hlavné typy tých striel. Jedna je high explosive anti -tank, alebo, alebo vysoko explosívna protitanková munícia. Alebo je tu ešte taký podtyp špeciálny, že hash, to je... No, zabudol som <laughs> teraz, čo to znamená, ale vysvetlím, mm. že ako to funguje. Táto vysoko explosívna munícia nefunguje na, na nejakej prieraznej sile, alebo na nejakej kinetickej energii, ale funguje na na chemické energii. Tuto, tuto je, nejaká výbušná zmes, toto, je, toto tu je dute, toto je napríklad hlavica RPG-7. Pri kontakte s týmto pancierom sa aktivuje rozbuška, táto výbušnina vybuchne a vlastne ona sformuje taký ako keby lúč. To si predstavte ako takú zváračku, ktorá ide pancierom, alebo, alebo neviem ako to po popísať, to je taký ako rozpustený kov z toho plus, plus tá výbušná zmes, ktorá, vlastne prepáli ten pancier, doslova urobí do neho takú dierku a keď prenikne dovnútra, tak, tak tá, tá horiaca zmeza, alebo tá plazma, keď, niečo sa dotkne, tak to okamžite zapáli nejakú muníciu alebo, alebo čokoľvek, vie to narobiť obrovské škody. Takže to je hlavná. Ďalšia, ďalší typ munície je tento, táto hash munícia, tu majú radi predovšetkým Briti. To je vlastne ako keby taká letiaca plastická trhavina, tak to by som to nazval, ktorá sa ako keby prilepí na ten pancier. Je to, je to vlastne veľký, veľké množstvo výbušnej zmesi tam je, ona sa pripevní na ten pancier, na ňom vybuchne a tá vibrácia toho pancieru spôsobí to, alebo, alebo ten, ten účinok toho výbuchu spôsobí to, že znútra toho pancieru sa, sa oddelia takéto kovové dieliky alebo, alebo kúsky toho panciera, ktoré letia vysokou rýchlosťou vo vnútri toho tanku. a takisto buď vedia zraniť, zabiť posádku, alebo, alebo urobiť okay. všemožné škody. Čiže tou kinetickou energiou, tou prieraznosťou tam už ťažko, hej? Proti neštitán. Máme, spoužívajú sa oba typy, toto je jeden typ, to je ten, ktorý používa tú, tú chemickú energiu. Ten sa používa napríklad aj, v, aj v protitankových strelách ručných, ako, ako Javelin, alebo alebo Jasne, kde, kde alebo nie je možné vyvinúť RPG. takú kinetickú energiu. Áno, áno. Tuto napríklad vidíte ruský typ RPG, jeden z najnovších, RPG-28, to je jeden z najnovších. Tento má tandemovú hlavicu, takzvanú. Pretože tie tanky, samozrejme, proti tejto, proti tejto municii sa začali brániť špeciálnymi typy, typmi panciera, o tom si pozrieme neskôr tak aj tu sa začala využívať taká tandemová, že najprv sa odpali malá nálož, ktorá ako keby otvorí cestu, potom sa otvorí, odpálí veľká nálož, ktorá, ktorá, už ide dovnútra toho tanku. Takže toto je prvý typ. No a tuto máme protipancierovú muníciu, ktorá sa stále, táto, táto značka znamená, uh, Armor piercing fin stabilized discarding sabot. Hej, to je taká trošku komplikovaná, ale... Niečo, čo prerazí áno, niečo, brnenie. Čo, áno, niečo, čo prerazí pr brnenie tou kinetickou energiou. Hej, tuto máme vzorec kinetickej energie, ktorý som sem dal, aby sme trošku pochopili, že tú problematiku toho. Tá kinetická energia sa skladá z, z, polovice hmotnosti plus štvorec rýchlosti. To znamená, z toho vidíme, že, že veličiny sú masa tej strely, a potom rýchlosť, akou ako tá strela letí. Tak, tak tu máme dva, dva elementy, ktoré sú dôležité pre účinnosť potom tej strely, tej strely kinetickej energie. Tuto vidíme schému, hej, ten, ten discarding sebot, to je vlastne, toto vidíme tú strelu, z čoho sa skladá. Tu máme takú šípku. Vlastne toto je buď z ochudobneného uránu, alebo z wolframu, alebo aj z ocele, už sa síce oceľ nepoužíva, ale používala sa aj oceľová šípka vlastne z nejakého ťažkého kovu, ktorý, ktorý tá šípka je aer aerodynamicky prispôsobená, aby nestracala rýchlosť počas, počas strely, aby doletela s tou plnou kinetickou energiou, alebo čo najväčšou kinetickou energiou čo najďalej. No a toto tu je z také ľahkej zviatiny, alebo dokonca z plastu to je ten discarding sabot, ktorý sa od tej šipky po vystrelení, po opustení kanóna oddelí. Tu máme túto, tú, takúto schému. A prečo sa to tak oddeluje? Uh, tak uh, ono, ten kanón má kaliber 120 alebo 125 mm. Uh, tým pádom už, sa, už tie saboty strely sú už aj v oveľa menších kalibroch, napríklad 30 mm alebo 35 mm, ale pri tankovej munícii je to 120 alebo 125 mm ruský tá šípka, keby mala mať plný priemer, tak má veľký aerodynamický odpor. Tým pádom ona dosť rýchlo stráca kinetickú energiu zo so vzdialenosti. Čiže to len technicky, letí. aby sa to dalo napasovať vlastne do tých pánov. Áno, áno, takže vy to napasujete na ten priemer, aby tá šípka z neho vyletela presne a potom toto sa oddelia a už iba tá šípka aerodynamická letí k cieľu. Používajú sa hlavne, ako sme hovorili, ochudobnený urán a wolfram pre tieto penetrátory. No, tomu protestovali e, niektoré štáty v, v vojne na Ukrajine, že to je zakázaná munícia a neviem čo. To bolo, to bolo zase také... Rusi to používajú celkom rutínne, ten ochudobnený urán, alebo, alebo to používali, aj keď oni preferujú wolframové penetrátory, ale majú takisto v konštrukcii aj, aj e, z ochudobneného uránu strely. Teraz Angličania, keď dodali tanky Challenger, tak tie používajú muníciu, ktorá, takisto obsahuje ochudobnený uran. Ten je vlastne veľmi, veľmi, ťažký prvok, ale podstatné je to, že je to ochudobnený uran. Ten, ten urán nemá takmer žiadnu radioaktivitu, je to ešte menšia radioaktivita, ako má prírodný uran, ktorý prírodná nejaká uranová ruda, ktorá sa, ktorá sa dá nájsť. A vlastne jediná ochrana, ktorú potrebujú vojaci používať, sú rukavice a to nie je ani kvôli tej radioaktivite, ale skôr kvôli toxicite. Toho uránu, keďže je to ťažký kov, to je niečo ako olovo. Takže tieto, tieto pláčky boli samozrejme zasa taký, taký výmysel, že, že ide nejaká jadrová technológia na Ukrajinu. To bol holý nezmysel. Uh -huh. V tomto môžeme tento úran považovať ako bežný kov. Nie je to. Uh -huh. Ono proti Wolframu má výhodu napríklad v tom, že pri kontakte s tým pancierom sa vznieti. Tým pádom, keď prenikne, jednak to uľahčuje prienik do, do toho vozidla, jednak ten zdietený urán, keď už prenikne dovnútra, tak zase má ten efekt, že prenikne aj vysoká teplota, nie iba, nie iba kinetický penetrátor. Uh -huh. Zase Wolfram má výhodu v tom, že, že pri tých väčších rýchlostiach dokáže dosiahnuť lepšiu penetráciu ako urán. Napríklad, napríklad Rusi pri tanku T-14 armáta sa chvália, že dosiahli tento vrcholový bod penetračný Wolframu pri rýchlosti 2000 m za sekundu. Že takou rýchlosťou to dielo armáty vypálí ten, ten penetrátor. To znamená, že sa chvália, že majú nejakú maximálnu prieraznú, aká sa dá dosiahnuť s tým, s kanónom pri, pri, tej uranovej penetrácii. Dobre, ako teda pôsobí obrana voči takýmto strelám? Obrana má viac, je viacero systémov obrany no, viacero. Vlastne sú dva a oni majú veľa pod systému, ale stačí asi, keď si to, keď si to povieme tak všeobecne. Používa sa hlavne kompozitný pancier alebo, alebo vrstvený pancier, ktorý nie je zložený iba z jednej nejakej oceľovej platne alebo, alebo z jedného materiálu, ale je vlastne navrstvený materiál rôznej hustoty, rôzneho chemického zloženia, aby, aby tá strela, ktorá prenika či už chemická alebo, alebo kinetická, mala, mala trošku taký šok, že preniká z, z iného materiálu, to ako keď skočíte do vody alebo niečo. Aj že, že, že ten šok toho prechodu toho materiálu je, je taký, že tá strela sa môže rozrušiť alebo vychýliť alebo stratiť svoju energiu takisto sa používa sa napríklad keramický materiál, alebo silikátový rôzny, alebo plast, dokonca guma. Aj kadečo, naozaj kadečo sa používa ochudobnený uran, dokonca sa používa Američania pri tanku M1 Abrams. Najznamejšou verziou toho takého vrstveného panciera je tzv. Hobham pancier, ktorý vyvinuli Briti. Jeho zloženie je tajné, takže ani neviem tu ukázať nejakú schému alebo, alebo niečo, ale podstata toho panciera je, že, že je to navrstvený pancier z rôznych materiálov, ktoré, ktoré majú rozrušiť tú prichádzajúcu strelu. Tuto vidíme taký jednoduchší vrstvený pancier z tanku T72 toto je myslím, že z verzie M1, ktorá sa vyrábala aj u nás. Tu vidíte, že tu sú vlastne dva oceľové platy a medzi nimi je, medzi nimi je nejaká keramická silikátová vrstva, ktorá takisto má nejaký účinok proti, proti týmto, hlavne proti týmto chemickým strelám, proti kinetickým, nie až tak. Rusi to brali trošku ináč, oni chceli slušné tanky a veľa západné, západné tanky sú skôr veľmi sofistikované a menej, takže tu je. Nerozumiem teraz. No, že vlastne tento, tento typ panciera, napríklad na tomto sa to ukazuje, že, tí, že tie ruské konštrukcie boli jednoduchšie. Uh, oni hľadali vlastne nejakú nejaký, aby ten tank mal rozumnú kvalitu, alebo aby ho mohli vyrábať vo veľkých množstvách. Uh, západné tanky boli stavané skôr na tú maximálnu kvalitu a nie až také množstva, tak to boli, to boli tiež také rozdielne prístupy. Takže tuto vidíme, západný pancier by mal tých vrstiev oveľa viac. Uh -huh. Ďalší typ panciera je tzv. explozívny reaktívny pancier. Ten bol vyvinutý v Rusku a priekopníkmi sú takisto Izraelčania. To sú také tie kocky, ktoré viete vidieť na tanku, napríklad aj, aj tuto, tieto také tehličky, ktoré sú okolo áno, tohto ktoré tanku. ktoré vybuchnú vlastne a tým áno. Keď sa blíži tá strela a tým pádom ju zneškodnia ešte v lete. Tak tie najmodernejšie, nie, nefunguje to celkom tak, vybuchnú tie, tie staršie panciere, keď tá strela už, už prenikla alebo začala vnikať do toho panciera, tak, tak vlastne zapalila tú explosívnu zmes, ktorá tam bola a tá explozívna zmes s tým výbuchom rozrušila ten, ten lúč tej chemickej energie. Toto boli, bolo vlastne primárne proti tým vysokoexplozívnym strelám, ktoré napríklad v Afganistane alebo tak robili, robili Rusom veľké problémy. Tak to bolo vyvinuté hlavne kvôli tomu a takisto Izraelčania boli priekopníci toho, lebo aj relatívne ľahké vozidlo s, s ľahším pancierom sa dalo celkom relatívne spoľahlivo ochrániť proti týmto chemickým strelám alebo týmto hit strelám explosívnym pancierom. Modernejší panci, modernejšie panciery e, proti tým šípkam alebo proti tým, šipkám, tým tie rané panciery proti tým šípkam nemali veľkú účinnosť, ale teraz tie modernejšie ako napríklad ten ruský Kontakt 5, e, reaktívny ale takýmto panciér. spôsobom na takomto. Tým... Áno, tak tak už už hovorí sa, že už vedia alebo alebo Neviem povedať presne, že, že aká, aká je tam degradácia toho účinku tej šípky, hovorí sa o 50%, ale okay. to Čiže asi... Proti, nebudeme vedieť. proti tým chemickým zbraniam, dajme tomu väčšie, ale aj áno. proti tomuto má táto technológia. Áno, áno minimálne redukuje tú, tú kinetickú energiu, ktorá, ktorou tá šípka priletí a, a vie ju trošku vychyliť alebo, alebo vie ju trošku dať tak, aby neletela úplne priamo na ten pancier. Uh -huh. takže, takže to je systém toho explozívneho panciera. Američania alebo západné krajiny nemali veľmi radi tento explozívny pancier, skôr stavili na ten Cobham. Ten Cobham hovorí sa, že má v sebe také ako keby mechanické vychyľovače, ktoré obratia tú energiu tej prichádzajúcej strely proti nej, že, že vlastne strela na to dopadne a ten plat sa nejako posunie, alebo, alebo niečo také sa stane a, a tú strelu to takisto vychyli, ale ako som už hovoril, je to tajné, takže celkom nevieme. Oni, no. oni, nemali radi ten explozívny pancier, pretože pechota pri tom pancieri je vystavená riziku, pretože keď ten pancier vybuchne, tak, tak samozrejme je to dosť veľký výbuch a keď máte pri tom aj nejakých vojakov. Ale to tak... v Rusku väčšinou nie je až taký problém. Tak asi to nevidia až taký problém, alebo majú vypracovanú taktiku okolo toho, aby, aby to bolo v tom smysle sa chcem spýtať, že ako sú na tom izraelské tanky, lebo som počul, že mm. tam je ten vojak najdôležitejší, čiže motor sa dáva dopredu áno. a nie dozadu, je to skutočne tak? Áno, áno, izraelské tanky Merkava dávajú naozaj veľký, veľký dôraz na ochranu posádky a majú veľmi silný pancier a takisto jedna, jedna, jeden z tých prostriedkov obrany je aj to, že ten motor je vpredu a predstavuje ďalší nejaký blok kovu, ktorý chráni tú posádku za tým. Poďme sa pozrieť na to aké teda obrnené vozidla majú v súčasnosti na Ukrajine a kto hrá prim v tejto časti boja? Áno, tu som ukázal iba takú vzorku, samozrejme tých typov je oveľa viac, ale nebudeme si ukazovať všetky, pretože by to bolo, asi by sme veľa času strávili tým. Tuto je tank Leopard 2 a 6, ktorý používa ukrajinská armáda, ktorý im bol dodaný zo, zo, západu. Takisto majú aj Leopard 2 a 4, ktoré sme si, ktorý sme si už ukazovali predtým. A stále vidieť ten rozdiel, hej, že teda obrovský tank, pozrime sa... Áno, áno, stále je to 50 tón versus nejakých 70 tón. Je to oveľa väčší tank oproti tomuto, ale, ale už tie napríklad zameriavače a takéto veci, alebo kvalita munície, už tie ruské tanky sa dosť priblížili tým západným typom. Takže tá diskrepancia, ktorá bola napríklad v 80. rokoch, už dnes už nie je ani zďaleka taká veľká. Tie, mm -hmm. tie ruské tanky naozaj prešli, prešli značným vývojom. Toto je trieda tankov, tam, tam by som možno povedal o nejakej parite momentálne, pretože aj Ukrajinci používajú zmes starších typov, či už západných alebo, alebo svoje vlastnej konštrukcie. Rusi takisto používajú zmes typov, ktoré niektoré sú staršie, niektoré sú novšie, niektoré sú už historické kusky ako T55 alebo T62, ktoré sa ale používajú primárne na nejakú paletnú podporu, nejdu priamo do tej exponovanej frontovej línie. Potom pri, popri tankoch máme aj BVP alebo bojové vozidla pechoty. Tu je BVP, typ BVP-3, to je taký najpoužívanejší ruský typ, alebo jeden z najpoužívanejších používajú aj staršie BVP-2 alebo BVP-1 a rôzne kolesové transportéry BTR. Toto je relatívne ľahko pancierovaný typ, nie je taký odolný voči nepriateľskej paľbe, keď dostane zásah, tak, tak väčšinou je vyradený, ale stále má silný kanon 100 mm, má má guľomet, má protitankové strely, takže keď je dobre používaný, tak vie urobiť veľa práce. Toto je taký typ, ktorý teraz používajú Ukrajinci do zo západu, toto je typ Bradley, to je americký transportér, ktorý zasa ukazuje tú rozdielnú filozofiu Rusku versus západnú, toto je dosť ťažký transportér. je silno obrnený, zase primárna funkcia je ochrana tej toho výsadku, tej posadky. Preto aj vidíme, že aj tie Bradley, aj keď sú vyradené, že nabehne na minu, alebo dostane zásah, alebo tak, tak tá posadka e, veľakrát prežije, veľakrát aj bez zranení, že aj keď tank je, alebo vozidlo, keď je vyradené, tak vie ho opustiť normálne a, a, vie existovať ďalej, alebo minimálne aspoň ustúpiť, že, že tí vojaci tam nezomrú. Takisto je ťažko vyzbrojený, tuto sú protitankové strely TOW a je vyzbrojený 25 mm kanónom Bushmaster, ktorý je veľmi presný tak veľmi účinné vozidlo, ale zasa musí byť správne použité, správne podporené. Toto sú ďalšie typy, toto je artiléria, toto je typ msta S, to, je, to je, ruský kanón, jeho pôd siaha ešte do čias sovietského zväzu a tuto vidíme aj na ukrajinskej strane, aj naše Zuzany 2 majú veľké využitie. Tu má Ukrajina jednoznačnú prevahu, pretože tie, tie západné typy majú 10 až 15 km väčší dostrel, vedia používať lepšiu muníciu a v tej páľbe paľbe sú, sú veľmi účinné, o presnej paľbe takisto sú veľmi účinné. A, a, a je to výhoda alebo nevýhoda, že tá zuzana nie je na pásoch a nie je možno tak pancierovaná ako, ako túto, tento kanón, Áno. alebo, alebo a, a keby ste to porovnali? Tak všetko má svoje výhody a nevýhody, takisto kolesová technika. Hlavná výhoda kolesovej techniky je logistika. Tá zúzana vie prekonať stovky kilometrov po vlastnej osi na normálnych cestách, nepoškodzuje ich nejakým spôsobom, má veľmi dobrú ekonomiku palivovú, to znamená, nepotrebuje takú podporu v poli ako, ako pásové. Pásové vozidla väčšinou musíte dať na nejaký valník a prevažať ich na ďalšie vzdialenosti valníkom. Zasa v teréne, keď je rozbáhnený terén alebo náročnejší terén, tak tie pásové vozidla majú výhodu a takisto pri, keď sú napríklad zasypané šrapnelom tie vozidla, tak preďaravenie kolies je dosť... Taká vec, ktorá sa aj zúzane stáva, boli aj správy z Ukrajiny, ktoré boli, že, že je to problém, že keď dopadne dielostrelský granát niekde blízko a tie črepiny letia na to vozidlo, tak ten pancierí modola, ale tie pneumatiky to prederaví. A to vozidlo sa potom vie nejako odplaziť nejakou zniženou rýchlosťou z tej zóny alebo vie prežiť, ale samozrejme musí ísť hneď do servisu a, a nie, je, nie je použiteľné na bojové operácie, mm -hmm. kým sa neopraví. Akým spôsobom sa dá vlastne brániť proti uh, dnešným takýmto obrneným vozidlám, keď sú takto v súhre, ako, ako sme si ich povedali. Áno. Tak, ten, taký taktický koncept je hĺbková obrana, alebo, alebo aj ješková obrana, ktorá bola vyvinutá zasa ešte v časoch druhej svetovej vojny. Napríklad v bitke pri Kursku to použili Rusi, ten koncept hĺbkovej obrany. Tam je riziko, pri tom blitzkriegu alebo pri tej hĺbkovej operácii je hlavné riziko, že sa vám prelomí frontová línia vniknú tam jednotky a tie už nemá väčšinou kto zadržať, alebo, alebo zasievajú tú paniku tam, máte narušené zásobovanie a tak. Takže tá hĺbková obrana bola koncipovaná tak, že nemáte jednu líniu, ale máte viacero línií za sebou. Môžu byť až tri. Môžu byť až tri, môže ich byť dokonca ešte viac. To znamená, že aj keď tá prvá línia obrany sa prelomí, alebo máte nejaké predsunuté pozície, ktoré už trošku tak zachytia ten útok, alebo ten, ten obrnený útok, to sme videli teraz, napríklad tu máme okolo Tokmaku ten, ten príklad, preto aj sa tej ukrajinskej ofenzíve nedarí, pretože tí Rusi naozaj vybudovali tú obranu do Veľkej Hĺbky. Vidíme až tri línie obrany, predsunuté pozície, opevnené mesto Tokmak, opevnené miesta, to sú tieto, také, tie ješky alebo ješkovia, ktorí, aj keď napríklad budú obklúčené, tak oni majú schopnosť nejaký čas pôsobiť aj, aj samostatne, alebo z nich môžete viesť protiútoky, jednoducho nevzdajú sa až tak. Také ješko bolo aj napríklad mesto Mariupol, ktoré, ktoré, obsadili, ktoré obklúčili Rusi v prvých fázach vojny a potom veľmi dlho, dlho vzdorovalo, čakalo na ukrajinský protiútok. Takže funguje to asi tak, že tie predsunuté jednotky majú zachytiť ten útok, identifikovať ho, kadiaľ ide spôsobiť nejaké straty. Oni potom majú aj často rozkazy, že keď sú už oni zameraní, alebo na nich začne dopadať nejaká paľba, tak sa majú rýchlo stiahnuť do pripravených pozícií, ktoré sú za nimi. Preto sme napríklad videli videá pri tej ukrajinskej ofenzíve, ako tí ruskí vojaci tam šprintujú ako králiky z tých, z tých svojich predsunutých pozícií. Tak, tak to nebola možno až taká zbabelosť alebo niečo také, ale to bolo aj tým, že, že ustupovali do tých pripravených pozícií, ktoré mali v tom, nie v tyle, ale na, tých, na tej ďalšej línii obrany. Takisto používajú sa vo veľkom obrovské mínové polia, zatarasy, to sú všetko prekážky, s ktorými sa e, útočiaca armáda musí vysporiadať, a ktoré stoja čas, ktoré stoja muníciu, ktoré stoja, potrebujete špecializované stroje, e, nasadenie špecializovanej pechoty vycvičenej, nie je to také jednoduché. Uh -huh. Takže to je taká tá obrana do hĺbky. Ona tiež má také nevýhody, pretože keď vy potrebujete brániť nejaký, nejaký dôležitý strategický cieľ, napríklad elektráreň alebo nejaké mesto, tak tá obrana sa nedá až tak dobre použiť. Ona vždycky predpokladá, že máte nejaký priestor, do ktorého sa stále môžete stiahnuť. OK, ale to je nejaká statická obrana, respektíve takto mali Rusi nejakým spôsobom aj historicky, že oni teda nikdy neustupujú skôr a teda radšej útočia alebo ob obraniu sa proti Ja som počúval to, pána Bednara, áno, ktorý tu bol pár dní dozadu, až tak by som s ním nesúhlasil, pretože Rusi využili, využili aj aj oba koncepty, hlavne v bitke pri Kursku, využívali tú, túto hĺbkovú obranu. Oni robia protiútoky, áno, tie línie sú statické, ale keď sa tá línia prerazí, tak medzi tým líniami pôsobia mobilné zálohy, ktoré lepšie vycvičených vojakov, také tie elitnejšie sily, ktoré majú za úlohou upchávať tie diery. To znamená, že robiť čo najskôr protiútok proti tým útočiacim jednotkám, aby, aby sa im nepodarilo rozvinúť ten útok alebo dosiahnuť ďalšie línie obrany pokiaľ sa to dá. Uh -huh. uh, a okay. Rusi sú v tomto dosť zuriví, ako v týchto protiútokoch, áno. Okay. <laughs> Nečakajú na zadku, nie. Stojí ich to samozrejme takisto straty, ale, ale tak sa im darí otupovať ten, ten ukrajinský útok a nechábať ho. Aj, aj v tom mal pán Bednar pravdu, že u nich je to aj, aj propagandisticky, že nemôžu pustiť tým Ukrajincom príliš veľa územia, lebo pustili im napríklad celý, celú tú Chersonskú oblasť mm. na pravom brehu Dniepra Nebolo to pre nich veľmi, čo sa týka propagandy, dobre. Uh -huh. Keď teda vieme, že tá letecká vojna na Ukrajine nie je až taká významná, aká by mohla byť, čiže tá obrnená technika hrá prim, ako, ako sa teda zneškodňuje, aké, aké sú možnosti, aké sú vlastne hrozby pre ňu? Áno. Obrnená technika hrá príjm, ale hlavne Ukrajinci trpia, ako sme si už minule povedali, na to, že tú leteckú prevahu nemajú alebo nie sú schopní podporovať efektívne svoje útočiace vojska. Tým pádom sú, sa až príveľmi spoliehajú na, na tú obrnenú techniku a ako sme si už hovorili na začiatku, že tá obrnená technika je dnes dosť zraniteľná, keď, keď nemá všemožnú podporu všetkých zložiek armády, tak tu vidíme také, také tie hlavné hlavné e, veci, ktoré ju predstavujú hrozby pre ňu. To je javelin. Toto je javelin, to je protitanková strela, no vidíte, aké je to veľké. Ľudia často nevedia, že vlastne po celej dĺžke toho odpaľovača je, je tá raketa napchatá. A... a... tá ide teda na, na akú technológiu z tých, čo sme si tu povedali? Toto to je, to je high explosive antitank, to je tá chemická energia. Vlastne všetky tieto protitankové strely, e, ručné alebo alebo tie rakety nie sú na kinetické energie, pretože nedosiahnu takú, takú, rýchlosť, ktorá by, ktorá by vedela, ako vedia byť dosť rýchle, ale stále tá strela vypalená z kanóna je rýchlejšia. E, sú navádzané, takže toto je, toto je Javelin, ten útočí na tank z hora, kde má trošku slabší pancier, alebo, alebo o dosť slabší pancier, ako má napríklad vpredu. E, je tepelne navádzaný a, a samonavádzany, je to systém vystreľa zabudni, to znamená, že keď tá strela chytí ten lok, že je zameraná ten tank, že ju ten operátor zameria, tak stačí ju vystreliť a ona už si sama potom ten cieľ hľada. Mhm. Uh -huh. alebo sa, sama ten cieľ navádza, pretože iný typ protitankových striel je laserom navázaný. kde ten operátor musí držať ten, ten laserový lúč na tom tanku po celú dobu letu. To sú napríklad tie ukrajinské stugny alebo, alebo konkurzy ruské. Ale tých rakiet je už teraz nepreberné množstvo rôznych druhov, tak uh -huh. myslím, že na, na Ukrajine toho už celkom, celkom dosť pôsobí to je jedna z vecí. Tanky sa, my vidíme ako tie úspešné zásahy, ale väčšinou niekoľko rakiet je treba, je treba na to, aby ste spoľahlivo zničili najmä tank, ktorý je obrnený tým, napríklad tým reaktívnym pancierom. Nie je to samozrejme vec, že vystrelím sofistikovanú strelu a, a ten tank je automaticky zničený. Toto je relatívne drahá vec, takže, takže väčšinou sa to na nejaké BVP jednotku alebo na nejaké náklady, ak to ani, ani tí Ukrajinci nemíňajú, alebo ani Rusi, to musí byť naozaj, že, že cieľ vysokej hodnoty, aby sa ekonomicky vyplatilo tú, tú strelu na ňo strieľať. Ďalšia vec, podstatne lacnejšia, sú míny. To predstavuje, a hádam, ešte väčší problém pre útočiacu ukrajinskú armádu ako, ako tieto protitankové strely, pretože tie míny sú strašne lacné sú masovo vyrábané. Toto je typ TM-62, ktorú používa aj ukrajinská, aj ruská armáda. Je to, je to, protitanková mína. Vedia ich naložiť veľké množstva kusov, dokonca už delostrelectvo vie rozosievať tieto míny. To znamená, že aj keď vám sapery alebo odminovacie vozidla nejaký úsek odminujú, tak delostrelectvo tam môže nahádzať počas noci alebo, alebo krátky čas na to ďalšie míny. Tie minové polia majú šírku až 300 metrov často, ktoré nakladli Rusi na tom fronte. Veľmi, veľmi náročné. Neexistuje ekonomicky efektívny spôsob, ako sa s týmito minami vysporiadať. Potrebujete špičkovo vycvičených vojakov, ktorí čelia nepriateľskej paľbe, majú vysoké straty. Alebo špecializované vozidla, ktoré, ktoré takisto sú automaticky cieľom útokov. Nie je ich tak veľa. Jednoducho, nepočítalo sa vôbec s tým, že tá vojna bude mať taký charakter, povedal by som, až blízky prvej svetovej vojne, že tie obranné prostriedky sú tak silné a tak účinné, že, že akákoľvek útočia sa armáda, že Ruska alebo Ukrajinska majú, majú veľký problém prekonať tie, tie multi, ako by som to, multiprekážkové elaborátne obranné linie, ktoré, ktoré, obe strany budujú. Tam sú minové polia, tam sú protitankové priekopy, tam prechota pechota vyzbrojená modernými protitankovými zbraňami. Neschovate sa niekde, pretože drony dnes vidia všetko na, na každých dvoch kilometroch frontu, alebo koľko vám, vám vysí sofistikovaný dron s termálnou kamerou, ktorý každú koncentráciu alebo, alebo každé približujúce sa vozidlo okamžite vidí. Ďalšia vec je delostrelectvo. Tu máme napríklad Excalibur strelu, ktorá sa používa v západných kanónoch. 155 mm je to navádzaná strela. Je to buď GPS, alebo je tam aj inertný navádzací systém, ktorý nie, nezavisí od signálu. Toto je veľmi presná strela, ktorá sa používa aj proti obrnenej technike. Zasa je drahá, takže zase high value target je, je, tým je použitiu, musí predchádzať, aby bol identifikovaný. Používa sa napríklad aj na protibatériovú paľbu alebo, alebo, sklady. Hej, na, videli sme minule, že tými Excaliburmi boli zničené napríklad hufnice e, ruské ďaleko v tyle, alebo Heimarsy sa používajú takisto navázané strely na, na tieto vysoko cenné e, obrnené ciele aj. Tuto vľavo dole vidíme dron, toto je dron Lancet, ruskej výroby, ktorý takisto spôsobuje veľké problémy, to je takzvaná loitering ammunition. On vysí vo vzduchu a čaká a čaká a čaká, čaká, vie zotrvať dlhý čas vo vzduchu a čaká, kým nejaký cieľ príde, takisto má svoju kameru, slúži aj na pozorovanie a zároveň na to, že takisto keď nejaký cieľ, ktorý stojí za to, aby ten Lancet na neho, na neho hodili, tak, tak jednoducho on naberie smer dolu a, a, letí. To sú tie videá, ktoré čas, často vidíme z tej ruskej strany, že, že, poškodzujú alebo ničia tú, tú ukrajinskú techniku práve pomocou týchto dronov. Toto je Tank väčšinou, tento dr dron je ľahký a tank väčšinou mu odolá, keď nedostane do naozaj exponovaného miesta. Samozrejme, tí operátori tých dronov sú trénovaní na to, aby na tie exponované miesta toho tanku tie, tie lancety viedli ale veľmi nebezpečný je pre artilériu. Myslím, že aj naša Zuzana 2.1 bola zničená alebo silno poškodená práve týmto dronom Lancet. No a ďalšia vec, pre, hlavne pre ukrajinskú obrnenú techniku, ďalšiu hrozbu veľkú predstavuje útočný vrtulník a 52 Tuto vidíme 24 protitankových striel výchr, je na ňom zavesených, čo, čo tieto vrtulníky buď sú, keď identifikuje tá predsunutá pozícia, ten, ten útok nejakej obrnenej sily ukrajinskej, tak buď si privolajú tento vrtulník, alebo ten vrtulník je nejakým spôsobom na hliadke a už, už vysí za tým frontom vo vzdialenosti nejakých 80 km a on z tej vzdialenosti mimo dosahu tých, tých protilietadlových zbraní, ktoré má ukrajinská armáda k dispozícii proti napríklad Stinger alebo, alebo Gepard alebo tak tak mimo dosahu týchto zbraní on dokáže odpaľovať tieto rakety a, a navádzať ich presne na cieľ. Tak, takisto veľké straty tieto vrtulníky uh -huh. Ukrajincom spôsobili. To je a spôsobujú, to je zase efekt toho, že bez, bez vzdušnej nadvlády sa tieto útoky robia veľmi, veľmi ťažko. Vzhľadom tomu, čo sme si dnes povedali, to nevyzerá príliš priaznivo pre tú ukrajinskú protiofenzívu. Tak ja si myslím, že Západ mal po Ukrajinu podporiť oveľa viac a myslím si, že keby tých 40-50 F-16 už tam bolo, tak vyzeralo by to o niečo ináč, pretože bez toho vzdušného elementu, ako sme si už minule hovorili, veľmi, veľmi ťažké je viesť útočné operácie. Oni, Ukrajinci sú schopní tou, tou modernou technikou, napríklad týmito strelami Excalibur, ktoré majú dlhý dole, dlhý dosah aj za frontovú líniu, alebo raketami HIMARS, alebo Storm Shadow, tak trošku mitigovať tú, tú absenciu toho efektívneho letectva, ale stále to, to nie je to, čo by potrebovali na to, aby, aby tá ofenzíva bola naozaj úspešná. A ako sme si už hovorili, Rusi sa pripravili oveľa lepšie a tú obranu, obranu dohlbky majú vybudovanú a hlavne ich disciplína drží oveľa lepšie, čo sa predpokladalo, že tá disciplína bude u Rusov pokr pokrývkávať. Aha, že neutekajú z tých pozícií, hej? Nie až tak, ako sa, ako sa čakalo. Držia ich, robia protiútoky a naozaj tá ruská armáda... Podceňovať ruskú armádu je asi, asi najhoršia vec, čo, čo sa na západe dopúšťame naše médiá, lebo sme zaplavení videami toho, ako, ako sa Rusi vzdávajú, ako, sa, ako Rusi utekajú, ako, ako sú Rusi neschopní, ale v skutočnosti tá armáda prekonala dosť veľký e, posun od začiatku za, vojny. Od začiatku vojny. Aj keď, aj keď tá kvalita tých jednotiek je všeobecne nižšia, pretože nemajú taký tréning, sú to záložníci a tak, ale, ale tie metódy predsa len sú vypracované lepšie. Hej. To, už je to taká armáda, ktorá je naučená bojovať a má, má, pri, vlastne, na, ako sme si hovorili, na každú zbranie je proti zbrani, alebo na každý nejaký posun je, protiposun, proti posun. Tak napríklad Heimer si prišiel na začiatku a čo sme videli každý deň, že nejaký ruský sklad s muníciou vyhodil do ľuftu. no ale dnes už toho vidíme veľmi málo. Rusi začali rušiť GPS signál, tie HIMERSY -si nemajú ani zďaleka takú presnosť, vylepšili elektronický boj, začali rozptýľovať to skladovanie munície, takže už nie sú také tučné ciele pre tie ako, ako boli na začiatku a, a takisto pre tie je o dosť ťažšie dosiahnuť ten cieľ. Pán Bilhučin, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce, nech sa vám páči. V tomto období si pripomíname dve výročia. Jedno je SNP, kde sme zdvihli hlavy proti amorálnej veľmoci a druhé výročie je trošku smutnejšie je vpád vojsk Varšovskej zmluvy, kde sme proti amorálnej veľmoci tieto hlavy sklonili. Ja by som bol rád, aby sme si pamätali skôr to prvé a nie to druhé a aby sme sa aj podľa toho riadili pri našej podpore Ukrajiny a pri najbližších voľbách. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor.